Baví ma to jednoducho. Ako som už spomínal, jeden diel cukru, jeden diel sody bikarbóny a 9. Nie, toto je práve pokus do domácnosti, môže byť. Nie je nebezpečný proste. Nie. Niektoré recepty si hľadáme v knihách alebo na internete, takže hlavne tú angličtinu. Je to dobre ukuchtené. Náš kuchár Tomáš, chemik, to celkom dobre vymyslel. A bola to všetko zábava, musím povedať. Už nás baví aj celá chémia, musím povedať. Ovláda sa jednoducho. Kde všade ste boli už reprezentovať školu? No, precestovali sme už veľký kus Slovenska, musím povedať. Myslíme, že vlastne... Vladino, čo uvidíme? Tak sa zapálila skúmavka, keď... Vlastne zmenu oxidačného čísla dichromán amóny s oxidačným číslom 6 sa mení na oxid chromity s oxidačným číslom 3 a vlastne to bude mať zelenú farbu. Metrový skoro, to bol fakt kúsok. To bola riadna hadica teda. Riadna hadica, áno. Áno. V tejto reakcii sa nám uvoľňuje aj dusík a vodná para, čo ale tu není vidno. Čo zostalo je práve ten prášok zelenej farby. To je ten oxid chromity. Iba ten vlastne. Silná pasta preslona. Preslona.